Ako to... Štvorka je moje obľúbené číslo, by the way. Ako to vyzeralo u vás, teda požiadanie o ruku u teba? Bolo to prekvapení, pretože bol zrovna štedrý deň. Takže najskôr sme, keďže sme z Bratislavy, najskôr sme navštívili jedných rodičov, druhých rodičov. Skončili sme večer pri našom vianočnom stromčeku, sme tak rozbalovali a teda v domnení, že už sú všetky darčeky rozbalené. Hovorím, že je tam ešte jeden, hľadaj lepšie, tak hľadám. Hrabala som sa v tom ihličí a jeden aj našla. Bol zabalený a keď som ho rozbalila, tak si klakol na kolena a spýtal sa, či chcem byť jeho pani Dorčáková. Wow, super. Takže chlapi si vyberajú v podstate narodeniny alebo Vianoce zatiaľ. Ďakujem ti pekne. Ivetka, Lenka.